Takmer som tú prácu nezobral. Niečo s tým inzerátom nebolo v poriadku. Hľadáme zodpovedného opatrovateľa, 1 noc, štedrá odmena, hotovosť, nutné dodržať pokyny. To bolo všetko. Žiadne informácie o dieťati, žiadna adresa, žiadny čas, len dočasný e-mail účet, na ktorý som mal odpovedať. Bol som dosť zúfalý na to, aby som to prehliadol. Nájom bol splatný o 3 dni a v chladničke som mal len pol pohára kyslých uhoriek a skysnutý jogurt. Tak som napísal správu, predpokladajúc, že sa mi ani neozvú. Odpoveď prišla do hodiny. Ďakujeme za kontakt. Práca je jednoduchá. Strašte nášho syna, Dávida. Od 19. do polnoci. 500 eur hotovosť. Nedovolte mu pozerať sa do zrkadiel. Neodpovedajte na dvere, ak niekto tvrdí, že sme to my. Adresa v prílohe. Pozeral som sa na obrazovku a čítal správu znova a znova. Žiadne zrkadlá, neotvárať dvere. To neboli pokyny, to boli varovania. Ale znova, 500 eur. 500 eur za 5 hodín sedenia pri dieťati, ktoré spí. Za takú sumu dokážem prehltnúť zlý pocit. Dom bol na okraj predmestia, na konci slepej ulice bez pouličných svetiel. Na celej ulici nebolo zažeté ani jedno svetlo, okrem domu na adrese z inzerátu, kde z okien presvítala slabá žltá žiara. Rodičia ma privítali pri dverách. Vyzerali normálne. Takmer agresívne normálne. Ako postavy zo stok fotografií. Mama v kardigáne, otec v rifloch a košeli. Obaja s príliš širokými úsmevmi. Sme radi, že ste prišli, povedala mama, keď ma viedla dovnútra. Dávid je už hore vo svojej izbe. Prikývol som a držal rameno batov. Alergie, rutina pred spaním. Otec ma prerušil. Pokyny z e-mailu sú najdôležitejšie. Nedovolte mu priblížiť sa k zrkadlám a neotvárajte dvere. Rozumiem. Snažil som sa zniť prirodzene. Môžem sa spýtať prečo? Mama sa na sekundu zachvela, ale rýchlo sa vrátila k úsmevu. Len ich dodržiavajte. Vraciame sa o polnoci. 500 eur hotovosťou, ako sme slúbili. Predtým, než som sa mohol spýtať viac, vyšmykli sa von. Zámok klikol. Prešiel som sa po prízemí. Každý reflektívny povrch bol buď odstránený alebo zakrytý. Zrkadlo v kúpeľni nikde. Obrazovka televízora prikrytá plachtou. Dokonca skla v rámčikoch na fotografii je odstránené. Chladný vzduch mi priviedol zimomriavky. Išiel som skontrolovať Davida. Sedel na posteli, nohy krížom. Pozeral na mňa, keď som otvoril dvere. Vyzeral na asi 8 rokov. Blond vlasy, bledá pokožka, tmavé kruhy pod očami a ako keby nespal celé dni. Ahoj, povedal som a nutil sa usmiať. Dnes ťa budem strážiť. Neodpovedal, len pomaly žmurkol a potom sa spýtal. Vieš, ktorí sú praví? Stiahol mi žalúdok. Čo ty myslíš? Ľudia, povedal. Jeho hlas bol plochý, ako keby recitoval niečo na spamäť. Niekedy to nie sú oni, niekedy sú to kopie. Nervózne som sa zasmial. To je desivé, kde si to počul? Naklonil hlavu vtáčim spôsobom. Od druhého Dávida. Prehltol som. Druhý Dávid? Ukázal na tmavé okno. Prichádza, keď je sklo odhalené. Zatiahol som závesy tesnejšie. Prvé klopanie prišlo okolo 20:30. 3 pomalé ťuky na dvere. Druhé zaklopanie už bolo hlasnejšie. Hej, povedal mužský hlas stlmený drevom. Zavodli sme niečo vo vnútri. Rodičia? Puls mi búšil v ušiach. Znel ako otec, ale plošie, ako by niekto púšťal nahrávku cez zlý reproduktor. Za mnou sa pohol Dávid zo schodov. To nie sú oni, zašepkal. Klopanie prestalo. Hodiny sa vlečú. Každý pokus upokojiť sa bol len prípravou na to, čo následovalo. 21:15. Počul som kroky na hornom poschodí. Ťažké, rozhodné. Dávid sedel pri mne a maloval si pastelkami. 21:47.
Na televízore prekrytom plachtou sa spustil statický šum. Odpojil som ho. Blikal ešte 10 sekúnd. Potom ticho. 22. Ďalšie klopanie. Teraz matkin hlas. Prosím, je nebezpečný. Pustite nás dnu skôr, než bude neskoro. David začal plakať. Zakrýval si uši. Neotvoril som. 23:00. Šepot z horného poschodia. Vyšiel som po schodoch. Davida som nechal pri pohovke s mojím telefónom. Izba bola otvorená. Na posteli sedel Dávid. Alebo jeho kópia. Tvár rovnaká. Oči prázdne. A pohyby nezodpovedali realite. Zmrzla mi krv v žilách. 23:40. Opäť bolo počuť klopanie na dvere. Tentoraz obidva hlasy. Rodičia v dokonalom zvuku. Pustite nás dnu. Dvere sa triasli, ako by sa ich snažili vylomiť. David sa chvel, skrčený pri mne na pohovke. Neotváraj, prosil. Ak ich pustíš, vezmu teba na miesto neho. Búšenie sa zintenzívňovalo. Bolo počuť praskanie dreva. Zdvihol som Davida a utekli sme do kuchyne hľadajúc zadný východ. Tam som zbadal posledný odhalený reflektívny povrch. Dvere od rúry. Pozrel som sa do skla. Môj vlastný odraz, ale nesprával sa ako ja. Druhý sa usmiel. Príliš široko, s príliš veľa zubami. Položil dlan na sklo, ktoré začalo praskať. Schúdil som sa v kuchyni s Dávidom. Búchanie na dverách triaslo stenami. Šepot na hornom poschodí sa zmenil na chichot. Môj odraz sa usmieval. Praskliny sa rozplietali stále širšie a širšie. Zrazu všetko ustalo. Hodiny na mikrovlnke ukázali polnoc. Dvere sa otvorili. Rodičia boli späť. Normálne úsmevy. Pokojné tváre. Prácu si splnil, povedala mama. A podala mi obálku s hotovosťou. Ruky sa mi triasli, keď som ju vzal. Nezmohol som sa ani na pol slova, ale odlohol mi, keď som odtiaľ vypadol. Ľadová noc ma pálila v plúcach. Doma som vyložil peniaze na stôl. Každá bankovka bola dokonalá, až kým som ju neotočil. Tváre na peniazoch boli moje. A ich úsmevy príliš široké, príliš zlé.